Krčma, šup ho tam či strelba do okien. A to sú disciplíny 11. ročníka hlohovských športových hier seniorov. My sme sa s kamerou prišli pozrieť, ako sa hlohovčanom darilo. Športové hry seniorov sa konali koncom augusta na štadióne v mestskej časti Peter. Za súťažici prišli skôr narodení z 5 klubov dôchodcov v našom meste. Podujatie nesie názov i memoriál Jozefa Oravca a organizuje ho Jednota dôchodcov Slovenska v Hlohovci. Tak pán Jozef Oravec bol zakladateľ tejto organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku a hlavne v okrese našom Hlohovickom, pretože on založil terajšiu mestskú organizáciu, popri tom bol spoluzakladateľ základných organizácií po obciach v okrese Hlohovec. No a potom následne na to sa stal aj predsedom okresnej organizácie v Hlohovci. Takže má také mimoriadne zásluhy na tom, že tento memoriál usporiadame po ňom. Športovci si mohli vyberať zo 7 disciplín. Súťažilo sa v slalome, hode do fliaš a plechoviek a na kolíky, ďalej v chôdzi dozadu, kope do bránky a v streľbe s hokejkou. Teraz! Neotáčať sa, neotáčať sa! Máme 70 prihlásených ako súťažiacich. Určite ešte sa niektorí prihlásia aj tu na mieste. Takže počítam, že okolo 80 súťažiacich bude. Seniorov nezastavilo ani upršané počasie a podporiť ich prišiel i primátor mesta. Možno, že mladí ľudia sa nechajú odradiť dažďom, ale ľudia, ktorí majú veľké životné skúsenosti, ťažké veci za sebou, tých nemôže odradiť takýto letný dažď. Čo bolo úlohou vašich súťažiacich na vašom stanovisku? No, trafiť zo vzdialenosti asi 10 metrov túto bránku na 5 rán. Ale podarilo sa jednému aj 4-krát. Dvoho sa podarilo dokonca 4-krát trafiť, takže pekný úspech. Starí fotbalisti teraz darmo. Disciplínu kop do brány sme si vyskúšali aj my. Akých disciplín ste sa zúčastnili? Slalom, potom krabice som hádzala a ešte chôdza dozadu. No, hádzanie do plechoviek a do fliaš. A ako sa vám darilo? Na fľaše som mala 2 body a na plechovkách 7. Tak do tej bránky tam, ten domček a potom na tie plechovice. No tak dnes som súťažila v hode na plechovky a ešte hod na kolky. A ako sa vám darilo? No, bola som prvýkrát, ale neni som moc spokojná s mojimi výsledkami. Očakávala som lepšie, ale prišiel ma pozbudiť vnúčik, tak potom sa to zlepšilo pri tých plechovkách. Memoriál Jozefa Oravca i napriek daždivému počasiu dopadol výborne. Hlohovskí seniori si so sebou odnášajú v dobrú náladu a kopec krásnych zážitkov. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dožalová.